vítám u ďalšieho videa. Dneska je Ask a ako vždy som napísal na Facebook, aby ste mi písali nejaké otázky. Vy ste už napísali a vrhneme sa už na Ask. Máme tu prvú otázku a táto otázka je od môjho bratranca, takže týmto videom ho pozdravujem, čau. A ďakujem, že si napísal otázku. Pizza alebo hamburger? Ja jem aj pizzu, aj hamburger, takže poviem, obidve sú dobré, ale dám si radšej pizzu, to je lepšie. Je tu ďalšia otázka, čo by si urobil, keď ti napíšu Apple, že s tebou chcú spolupracovať? Ja by som to zobral ako sponzora, keď tak myslíš ako ja, tak ja by som to zobral, lebo akože, kto by to nezobral proste? Zatiaľ sponzora nemám, takže keď niekto vie scháňať sponzora, tak mi napíšte. Nerobím srandu, ešte nechcem sponzora. Zatiaľ. Ďalšia otázka. Radšej by si na YouTube nahrával video, alebo by si na YouTube iba pozeral? Ja pozerám YouTuberov i českých, i slovenských, ale aj natáčam videa. Ja by som si zobral oboje, lebo chcem pozerať YouTuberov, ale chcem aj natáčať na YouTube, aby ste vedeli. Takže poviem oboje. Je tu ďalšia otázka. Otázka, si šťastný, že ako 10-ročný máš za chvíľu nesmiernu hranicu 2000 odberateľov? Veľmi, ale veľmi šťastný. Keď som mal 6, myslel som si, že budem sedieť ako tlstý chlapec u počítača. A to tak nie je. A teraz som tu v roku 2017 a som už 1 rok na YouTube a to je pre mňa veľká vec. Teraz ma už pozerá 1585 ľudí a ja som veľmi šťastný. Ďakujem vám ľudia, že ste sa pridali na tomto kanáli. Veľmi ďakujem a ďakujem, že ste tu so mnou už 1 rok. Niektorí. Je tu ďalšia otázka. Plus natoč Five Nights at Freddy's Sister Location. A plus pozdrav ma do videa. Ja ti pozdravujem Peter Star Wars. Čau. A určite natočím Five Nights at Freddy's Sister Location. Určite. Je tu otázka od kamoša Kristiána, ktorý som natáčal Clash Royale, tak ho týmto pozdravujem, čau. A je to otázka, aký futbalista je najlepší? Teraz určite myslia Messiho alebo Ronalda. Kamo, ja si myslím, že aj Ronaldo je dobrý, ale Messi. Nechcem si urobiť hejty na komentároch proste, tak poviem Messi je dobrý aj Ronaldo, lebo to je pravda. Ja neviem o futbale nič a neviem, kto dostal viacej pohárov a takéto blbosti, kto dal viacej gólov, mňa to nezaujíma. Ja si myslím, že aj Messi, aj Ronaldo sú dobrí a to je môj názor. Je tu ďalšia otázka. Aké je tvoje vysnívané povolanie? YouTuber. YouTuber je povolanie, ja si to myslím. Nemusí mňa nikto platiť. Ja chcem pobaviť tých ľudí, čo na to video pozerajú a nechcem, aby mi niekto platil, ale keď áno, tak môžete, ale ja to nepotrebujem teraz. To je k tej otázke a ideme ďalej. Dokedy chceš byť youtuberov a pozerám do videa? A ďakujem. Ja ti pozdravujem komucára, čau. Dotedy, do koľko ma to bude baviť proste. Čo ma to už nebude baviť, tak ja skončím, ale to by ste určite nechceli. Dúfam. Stále ma to baví a neskončím. Ale keď ma to už nebude baviť, tak prestanem, aby ste vedeli. Je tu ďalšia otázka a teraz pozdravujem Junčiho, čau. A je tu otázka. Si šťastný, že si prekonal hranicu 1500 odberateľov? Kamo, ja som mega šťastný. Môj kanál mal 300 odberateľov. 300 niekoľko, aby ste vedeli. No a Nejfik ma dal do videa, alebo nás dal do videa. On ma dal do videa a potom som si kúkal nejaké videjka a potom som išiel na náš odber, aby som videl, koľko máme odberateľov a tam bolo 500. 500 a ja som tak skákal ako zajac. Ako zajac som skákal a veľmi som bol šťastný. A chcem povedať tým, že ďakujem Nejfejkovi, ale to nie je celé. Chcem ďakovať ešte vám, lebo Nejfejk nikdy nepovedal, aby ste nám dali odber. Aby ste dali aj tak odber, za to vám veľmi ďakujem. Je tu ďalšia otázka a ako to vnímajú tvoji kamaráti? Tak oni to vnímajú dobre, myslím. Som pre nich normálny chlapec aj pre mňa. Som jen chlapec, ktorý začal natáčať na YouTube a dosiahol 1500 odberateľov. Kvôli vám ľudia, ďakujem ešte raz. A ideme ďalej. PlayStation alebo Xbox? Určite PlayStation, kámo, lebo už teraz vyšla PlayStation 4
Ja tu mám PlayStation 3 a na PlayStation 4 som počul, že sa dá nahrávať obraz tej hry. A na Xbox ani neviem, či áno alebo nie. Proste furt na PlayStation vychádzajú dobré hry a tak. Proste. A idem na ďalšiu otázku. Je tu ďalšia rovnaká otázka, ale nevadí, budem odpovedať PlayStation 4 alebo Xbox One. PlayStation 4, ja už nemusím hovoriť. Je tu ďalšia otázka, ľudia. Bude s Kristiánom druhá časť Clash Royale? Určite bude, ale neviem, ako bude mať on čas ako ja. Tak keď bude mať čas on a ja, tak niečo natočíme. A ideme ďalej proste. Je tu ďalšia otázka. Už si niekdy premýšľal nad tým, že budeš slavnejší než Gogoman TV. OK, teraz musím odpovedať normálne. Ide o to, ja som nikdy nepremýšľal nad tým, že budem proste ako Gogo, alebo ako to povedať, slávnejší, no. To nie, nikdy som nepremýšľal nad tým a nikdy nebudem. Keď budem mať viacej odberov, tak sa poteším, ale nezačial stačiť toľko. Ďalšia otázka, copyright, Xbox 360 alebo PlayStation 3. OK, PlayStation 3, už nebudem hovoriť na takéto otázky, budem odpovedať, lebo zbytočne týkrát odpovedať na rovnakú otázku proste. Je tu ďalšia otázka, jak si sa dostal k YouTube? Ja som sa k tomu YouTube dostal v roku 2014. Pozeral som ako prvého youtubera Hogiho. Veľmi sa mi páčila jeho séria rozbalovanie balíčkov fans, alebo ako sa to hovorí, prasacia pošta proste. A veľmi sa mi to páčilo. Potom mi ukázali kamoši nejakého Selasiho, napríklad Asimestra, Goga. Gogo mi ešte nebol taký dobrý, ale potom som ho sledoval viacej a potom mi bol taký viacej dobrý proste. A to je v roku 2015, stále sme sledovali youtuberov. V roku 2016 už vyšlo prvé video naše a to bolo Sleterio. A teraz sme v roku 2017, mám 1500 niekoľko odberateľov a som za to rád. Ďalšia otázka. Čím by si chcel byť, keď budeš dospelý youtuberom? Keď mi to nevyjde, tak budem mať nejakú normálnu prácu. By som bral YouTube, lebo tam je to dobré, že dostávate peniaze, zatiaľ ja nie, tak YouTube nejak to sprav. Proste dostávate peniaze za to, že bavíte ľudí. Kto by nechcel takú prácu? Zatiaľ ja nedostávam, takže smola. No nevadí, OK? Zatiaľ pre mňa to nie je práca, ale zábava pre vás. No, proste ako zábava pre vás. No. Je tu ďalšia otázka. Co by si chcel v živote delať? Jaké je zamestnanie? To je rovnaká otázka, ale nevadí. YouTuber alebo iná práca, keď mi to nevyjde. Je tu ďalšia otázka. Jaký je tvoj najväčší sen? Dosiahnuť 2000 odberateľov, keď už skončia prázdniny. To by bolo mega. A veľmi by som sa veľmi tešil. Už ide škola, kamo, ja by som sa veľmi tešil, keby skončili prázdniny a dosiahli by sme 2000 odberateľov, ale zároveň by som sa bol smutný, lebo musím ísť do školy, takže, ale tešil by som sa, no. Je tu ďalšia otázka, a čoho by si chcel dosiahnuť na YouTube? 2000 odberateľov, to je moja, teraz je to môj cieľ. Keď to dosiahnem, budem veľmi rád. Ďalšia otázka. Plánuješ si niekdy v blízkej budúcnosti kúpiť zrcadlovku? Ja by som si kúpil, ale zatiaľ mi stačí S6, takže tak. Mal dobrý obraz, zatiaľ mi to stačí. Takže tak, a ideme na ďalšiu otázku. Je tu ďalšia otázka, iPhone alebo Android? Teraz mám Android, zatiaľ mi to stačí. iPhoneom ani nepoznám takéto, čo sú v tom iPhone, neviem, kde je obchod. A tam ani nie je Google Play, takže nechápem ten iPhone, ale nevadí, OK. Ja mám zatiaľ Samsung Galaxy E5 a som s ním spokojný. Je tu ďalšia otázka. Chcel by si niekedy prísť do Komárna? Keby tam bola nejaká akcia, tak by som išiel, ale na čo tam ísť, proste nie tak. Myslel to asi tak, že tam mám divákov a chcú podpis alebo so mnou sa vyfotiť. A si tu myslel tak a ideme na ďalšiu otázku. Je tu ďalšia otázka, ktorá je veľmi dobrá. Jak reagujú rodičia na tvoju tvorbu? Oni sú spokojní, nehovoria, aby som prestal, hovoria, aby som stále natáčal a pre nich je to dobré proste. Takže ďakujem a týmto ich pozrieme. Ahoj! Je tu ďalšia otázka. Pomáhajú ti niekedy s natáčením kamaráti? Áno, niekedy mi pomáhajú. Nie, že niekedy pomáhajú mi veľmi a za to im ďakujem. Aj ma podporujú
a veľmi sa teším do školy a konečne už tam budem mať nejakých kamarátov. Už mi je tu smutno. Je tu ďalšia otázka. Si rád za to, akú máš komunitu? Som za to rád. Mne je to jedno, koľko máte rokov. Sledujete to video a baví vás, tak to sledujte. Keď vás to nebaví, tak to vypnite, ale mám dobrých divákov a som za to rád. Ste pozitívni, nehejtujete ma a za to som veľmi rád. Je tu ďalšia otázka, ktorá je veľmi dobrá. Chcel by si bydleť s Handysem? Kámo, super, lebo Handys je môj veľmi dobrý youtuber a som jeho fanúšik, takže áno. Super, mohli by sme spolu natáčať a tak ďalej. To by bolo veľmi dobré. Takže super otázka a ja by som s ním mohol bývať, ale on je v Česku a ja som v Slovensku, takže problém, ale ja by som s ním chcel bývať. Takže tak. Je tu ďalšia otázka. Jaké si měl pocity, když tě Nejfek více zviditeľnil? Ľudia prevažili za moju češtinu. Zviditeľnil, no. Som za to rád. A proste ma zviditeľnil a to je super proste. Dal ma to do toho videa a ľudia o mne viacej vedeli a dali mi odber. Ešte raz ďakujem Nejfekovi. Už neviem koľkokrát, ale musím, lebo to je veľmi veľká vec a ďakujem. A tuto končíme toto video. Takže ľudia, to bude všetko z tohto videa. Ak sa vám páči stále táto séria Ask, tá dúfam, že áno, nie stále áno, je to super séria. Dajte like, keď ste na tomto kanále noví, tak dajte odber. A to bude všetko, dajte like, odberajte náš kanál a čau!